Rozmýšľala som nad tým vašim návrhom z minulého týždňa, že aby sme si s Tomášom rozdelili domáce práce. Áno, Dianka okrem domácich prác miluje aj domáce úlohy. Vyskúšame to už tento víkend, takže spísala som všetky dôležité veci, čo potrebujeme urobiť a rozdelila som ich. Takže, áno, tak ja poupratujem kuchyňu, povysávam a umiem okná a ty by si mohol vytipovať ten špinavý koberec v predsieni, hej, oprať a umyť kúpeľňu. A na čo veď kúpeľňu predsa umývaš každý večer po sprchovaní, nie? Ja nie, ty áno? Samozrejme, veď to robí každý, či? Aha, tak to som nevedela. Dobre, tak to ti vyškrtnem. Ale ten koberec asi budem musieť trošku počkať. Vieš, že fyzioterapeut mi hovoril, aby som tú platničku veľmi nenamáhal. Mám od neho aj potvrdenie. Môžem vám ho ukázať. Prepáč, láska, ja som na to úplne zabudla. Dobre, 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 spravím to ja. OK. Tak si môžeš z toho zoznamu vybrať niečo iné. Pranie. Mhm. No ale to tam máš. Áno, skvelé, tak to urobím. No. Rád. Dobre. Len počkaj, teraz ma napadá, že ty máš také, všetko také jemné prádlo, čipkované, vieš už aj, že čo púšťa farby a tak. Jasné, vieš čo, ja si svoje prádlo radšej operiem sama, máš ty pravdu. A nie je to blbosť prať na dvakrát? Keď už budeš prať, prihod tam aj to moje, tam je to už jedno. Vidíš, to je dobrý nápad. Áno, aspoň ušetrím kopec času, nie? Mali ste pravdu. Delenie domácich prác je skvelé. Áno. Čo sa na mňa tak pozeráte?